Zostrojte dva rovnobežky od seba vzdialené 4 cm a náhodný bod M medzi nimi. Poprvé zostrojte kružnicu K so stredom S, ktorá sa dotýka rovnobežných priamok. Zostrojte uhol MSL, ktorého veľkosť je 40 stupňov. Najprv začneme náhodnou priamkou prvou. Keďže nám treba nejakú rovnobežku vzdialenosti 4 cm, zíde sa nám numerický text 4 a potrebujeme naniesť niekde 4 cm. Nanáša sa to na polpriamku a nanášame to pomocou measurement transfer. Začneme. Na túto polpriamku, túto vzdialenosť, máme dva body vzdialenosti 4 cm. Môžeme začať. Spraviť rovnobežku je najjednoduchšie. Začneme kolmicou. Napríklad v tomto bode, keď ho tu už máme. A teraz potrebujeme naniesť kružnicu o polomere 4 cm. Najprv si zadáme túto vzdialenosť jedným a druhým bodom a potom stred kružnice. Ďalšia vec je, že si spravíme priesečník, cez neho povedieme rovnobežku s touto priamkou cez tento bod a ešte si zostrojíme náhodne bod M. Ďalej potrebujeme stredný bod niekde sem, ktorý použijeme na ďalšiu rovnobežku, na ktorej sa bude nachádzať stred kružnice z prvého bodu. Tá rovnobežná s touto priamkou cez tento bod. Ako nájdeme takýto bod? Najľahšie je to kružnica so stredom v bode M a polomerom 2 cm. Tá znovu nám treba číslo a znovu ideme na kružnica s polomerom, polomer, stred a dostali sme dve body M, teda stredy kružnic, jeden a druhý. Stačí nám to konštruovať zatiaľ pre jeden. A znovu ideme kružnica so stredom áno, s týmto polomerom a týmto stredom máme kružnicu. Prvý bod je splnený, ideme sa pozrieť na druhý bod. Začneme polpriamkou z tohto stredu S do bodu M a znovu nám treba číslo 40. Z nákresu bolo jasné, že tam sa nám zíde minus 40, nákres teraz nemáme. A ideme konštruovať otočenie. Budeme otáčať tento bod okolo tohto bodu o takýto uhol a zostrojíme ešte polpriamku. A zadanie je kompletné.